Ahojte, máme pondelok 25. mája a po veľmi, veľmi dlhej dobe natočím nejaké video. Sedíme v Sorke a ideme potočiť miestnu. Ružomberok, Kaufland, Hrboltová a späť. Do odchodu, tak môžeme ísť pomaly.
na zastávkach, nie potom. Na pláde práce? Ja tam nejdem. Tam nejdete? A kde je posledná natračná? Hrvoltová. Bože. Tu si vystúpte a prebehnete cez to sestru. Majte na ježiš. Ja som si nevšimla. No, treba pozerať. Pretože ten je kostol. Thank you.
Človeče, keď sa ma niekto pýta, my som tu nikde, že kde ideme, alebo nejaký obchod, alebo dačo, a ja netuším, kde to je, ja to nepoznám, ten Ružomberok nejako perfektne. A či ideme popri tom, čo ja viem. Najlepšia otočka asi v mestečej. Sem poslali s tým 13-metrovým crossvojom, tak som tu ani nešiel. Lodi som vypustil tam vyššie, otočil sa tam a... Máme 5 minút.
skončila a ideme teraz na dielňu, pred umývárku asi. A vyfúkajú mi autobus zo zónou.